Nový deň, nová papinky misia. Dnes si spolu nájdeme nejakých náhodných ľudí, ktorým dáme na výber 4 obálky. Ja mám z toho normálne stres, či to niekto vlastne splní tieto misie. Musím niekoho aj takého adekvátneho nájsť, že kto to vôbec dokončí. Ej, tu sú nejaké baby. Ahojte, babi, môžem vás takto na chvíľočku vyrušiť? Poznáte papinky? Áno, poznáme. Počúvajte, ja tu mám dneska 4 obálky. A v každej tej obálke je akože nejaká misia, alebo môžete napríklad niečo vyhrať. Tak idete na to. Ja som to presne na schvál spravila, že som vedela, že proste, určite si proste dievča vyberie prvú ružovú. Sprav selfie s random osobou, čo pôjde okolo. OK, takže prvú úlohu máme za sebou a teraz je rada na tebe. Vyhrávaš Bueno Čokošku. To tak ty si to mala veľmi jednoduché. Takže páči sa tvoja Bueno Čokoška a za tvoju odhodlanosť a odvahu máš aj ty Glamour Čokošku. A ja vám veľmi pekne ďakujem, babi, na to čokolády vychutnáte. A nám tu ešte zostali 2 obálky, takže ideme hľadať ďalej.